Takže žena, s ktorou sa dnes budem rozprávať v aute, je žena, ktorú by som nazvala notoricky známa. Uvidíte sami. Pohode, ale už som Adelka, ahoj. odohnala. Ahoj. Tak, Adel, ako máš náladu? Dnes? Áno. Dobrú. Ja mám v podstate vždy dobrú náladu, len niekedy sa ma niektoré momenty snažia presvedčiť o opaku. Ty vládneš slovom, ale vládneš aj písmom. Napísal si knihu pre detičky, rozprávkou, máme ju doma v knižnici. Áno, samozrejme. Moja dcerka, a samozrejme, pretože dcerka absolvovala v knižnici prednášku od Adely Banašovej. Spisovateľka Adela Banašová. Spisovateľka je silné slovo, áno. Tak ťa nazvala a deti majú pravdu. Chcem sa opýtať, kedy pre dospelých bude? Ja neviem, či na to dospelí nejak čakajú. Podľa mňa pre dospelých je už toľko dobrých kníh, že... No ale nie o tebe. Jaj, že by som im ešte raz napísala to isté, že by to bolo odo mňa. Neviem, nemám asi takú ambíciu, ale ak som pre niekoho inšpiratívna, čo môže byť, a pre niekoho som úplne nezaujímavá, ale ak je niekto taký, že mu vyhovuje, čo hovorím, tak ja si myslím, že si to plním cez to rozprávanie, cez možno nejakých hostí. Ak by si mala napísať knihu pre dospelých, tak napríklad aká téma by ťa tak naplnila vo vzťahu tej knihe? Asi si myslím, že možno niečo, čo trošku chýba na našom trhu knižnom, ale mne, a to je samozrejme veľmi osobné, je niečo podobné, ako píše nemecký autor David Safier, a on píše také, že vtipné romány. Áno. S takým, by som povedala, že nejakým hlbším posolstvom o tom vlastne, ako fungovať vo vzťahoch, ako vnímať život, ako vnímať svet. Je to taký, by som povedala, že šlabikár do života. Áno. Ale s takou podľa mňa patričnou hĺbkou a zároveň tým, že je to podávané cez nejaký príbeh a je to vtipné, tak sa to veľmi ľahko prijíma. Ale to by ti veľmi sedelo, pretože ja ťa vnímam ako veľmi vtipnú ženu, takže to by ti sedelo, tento formát, že? Možno, neviem, ďakujem, ale neviem, možno, že niekedy si sadnem na zadok a niečo napíšem. A potom mám takú otázku. Predstav si, že príde deň a povieš si, že si už naplnená v rámci svojej profesie a rozhodneš sa posunúť sa niekam inam. Kým by si potom chcela byť? Tak asi stále sebou, ale ja si myslím, že veci sa v živote dejú, že tam tie hranice nie sú, že tak ako keď končí noc a začína deň, nie je to zrazu, že tma a zrazu od 5:30 je zrazu svetlo, že všetko tak postupne nejako prechádza, že ťažko sa dá povedať, kde je začiatok, kde je koniec. Takže neviem, či by úplne takýto deň nastal, asi by to bolo obdobie, kedy by som to tak cítila a zároveň by som sa už niekde presmerovávala a to neviem povedať, kam by to bolo. Mám to šťastie v živote, že tá moja profesia, ktorú robím tak celkom bizarne dlho na to, aká je neistá a neviem vôbec, kam by ma to presmerovalo. Samozrejme, že mám aj v tom svojom živote a v tej práci také stavy a pomerne často, že tam sa mi nechce, hento sa mi nechce. Ale ja to mám tak zvláštne, že vždy už keď tam prídem a začnem, tak ma to začne veľmi baviť. Čiže ja sa spolieham na to, že aj minule sa ti nechcelo, ale bude to fajn. Potom sa teším z toho, že som medzi ľuďmi, že sa rozprávame, že tam niečo prúdi, že sa niečo deje. A zatiaľ to asi tak nejak má byť, ale myslím si, že ten život je dosť pravdivý, že keď už to nebudeme mať robiť, no tak mi už skrátka prestanú ľudia volať a ja to nebudem siliť. Sa vypnú kamery, aká je Adela? My ju poznáme tak cez tie kamery, väčšina. Tak každý vníma cez seba. Sú ľudia, ktorí hovoria, že vy ste také zlatíčko, vy ste anieli, ja vás mám tak rada. A potom sú ľudia, ktorí hovoria, že pôsobím arogantne a namyslene, čiže každý to aj tak nejak cez seba vníma, cez tento svoje sito. To zrkadlo také, nie? Že... Asi aj, čiže každému je blízke to, čo nejak v sebe nosí. Čiže to je úplne jedno, ako sa čo kde prezentuje, každý si to načíta podľa seba a s tým sa nedá nič robiť, to by som musela chodiť od dverí k dverám a snažiť sa ľudí presvedčiť. Ani to by nepomohlo. Ani má to ani zmysel. Ale môj taký pocit aj z toho mediálneho fungovania je, že človek by mal byť taký, aký je, aj na tej kamere, lebo inak to nefunguje. Čiže ja si myslím, že taká som. Akurát s tým, že samozrejme, že v nejakej Čarčo alebo v Milom Slovensko ten môj prejav je taký ustrelenejší, hravejší, ale stále je to môj prejav. Že aj každý človek má rôzne
nálady a také verzie toho svojho skutočného ja. Čo si v živote také najbláznivejšie vykonala, vyviedla? Čo ťa prvé napadne? No. Ešte nie hrozné, ale to je také silné slovo, ale zaujímavé je, že môj život je, aj chvála Bohu, taký pestrý, že ja denne toľko vecí zažívam, toľko vecí sa udeje, že ja si už nič nepamätám. A ja si nepamätám už pomaly, čo bolo predvčerom, lebo fakt to mám nasekané a nie je tam žiaden stereotyp a stále je niečo iné. Ja si totiž myslím, že tým, že mám ten život taký pestrý a zaujímavý, že nemám ja potom prídem domov a chcem mať svatý pokoj a nie to ešte vymýšľať. Isté, samozrejme. Šialenstvo. A tak to mohlo byť samozrejme aj z detstva a tak ďalej, vôbec zo života celého. Ja som taký pokojný typ. Áno. Mne sa zdá život dostatočne zaujímavý. Jasné. Ale mám rada, keď ľudia vymýšľajú blbosti. Určite, keď je to také prekvapivé a ťa tak hrkne z toho, že? Tak to je taká príjemná emócia. A povedz mi, čo si ešte nikdy nikomu nepovedala. No tebe to poviem. No mne to povedz, lebo ty ani nevieš, komu by si to povedala, Adel. No ale že čo som nikomu nepovedala? Áno. Neviem, tak mi skús pomôcť, možno, že sa ma niečo vylúpne, možno, že ma nasmeruješ na niečo. Vieš čo, ja spomeniem Dianu, tak Diana mi v rozhovore povedala, že... Dianu Fabianovu spomeniem. Si ju tu mala v aute? Áno, mala som Dianu v aute. Menštruovala akurát? Mala som, a teda o zoznamovaní sme sa rozprávali. Ďalej o menštruácii samozrejme a o nevere sme sa rozprávali. A čo hovorila o nevere? Vieš čo, o nevere, no tak viac menej som pochopila to, že stretnutie s Dianou a rozhovor na túto tému môže spustiť určitú benevolentnosť voči tej nevere a určite také akoby, že to tak potom neodsudzuješ, čo množstvo ľudí odsudzuje. To znamená, že a nikdy nevieš, čo za tým je, prečo sa to udialo. Čiže toto bolo veľmi dobré, veľmi taký zaujímavý výživný rozhovor s Dianou a bolo to fajn. Súhlasím s tým čiastočne a ja som ju poslala za takou mojou známou, takou Beatkou. Etikoterapia, áno, oni sa vlastne o tej, ja som mi povedala, že keď chceš o nevere, že porozprávaj sa s ňou a myslím si, že je to tiež možno dalo taký nejaký iný pohľad, ale čo si myslím, že sa mi tak v živote ukázalo a možno niekto s tým nebude súhlasiť, ale mne sa tak ukázalo, že to, čo nejak odsúdime, musíme zažiť, aby sme to potom vedeli prijať a pochopiť. Čiže že keď človek bude odsudzovať, že aj ten nechal ženu a ten si našiel milenku, no jednak nikdy nevieme, čo za tým je. A netreba to odsudzovať, lebo kto sme my, aby sme hovorili. Určite. A nevieme, čo nás to má naučiť, akú lekciu dostávame a kam nás to posúva. Ale ja sa to učím napríklad trénovať aj, že to nemusíš, že si hovorím, že nemusíš to zažiť, aby si to pochopil. A možno, že sa mi to niekedy v živote stane, ja neviem, veď to sa nedá predpokladať, ale napríklad keď som pozerala film Vlk z Wall Street, kde on jednoducho to tam klátil, hlava nehlava, takú mal milú ženu a najprv to moje ego bolo také, že aký on znie, a potom si hovorím, ale veď to je jej lekcia, ona si ho vybrala, to je jeho lekcia a som si tak nechala to tak byť, že veď je to v poriadku, pre nich, pre oboch, podľa mňa je to v poriadku. Čiže my sa tak zvonku môžeme na to pozerať, že a môžeme to odsudzovať a diviť sa, že ona je dobrá žena a on je ten zlý. Ono to môže byť absolútne inak a oni sa prišli si jeden druhému niečo odovzdať a práve jeden druhému tú lekciu z tohto. Možno tá žena samú seba si nevážila. No veď áno, veď toto je, to je to, čo sa tak hovorí, že tá nevera prichádza vtedy, keď tá žena alebo muž, veď to môže byť aj tak, nie je verný sebe, že keď nie si verná sebe, že sa snažíš len aby si sa páčila, len aby si bola akože dobrá matka, milenka, partnerka, ale vlastne popieraš to, čo je tebe prirodzené, tak ten muž vlastne cíti, že nežije s tou ženou, tak prečo by nemohol žiť aj s úplne inou? S úplne inou ženou, samozrejme. Je to tak, no, je to veľmi zaujímavé. Stojíme, alebo my to máme prekvapenie pre teba. Ale nie! Čo tu tak? Ale áno! Ale no, dúfam, že si čo tu robíš? Čo tu robím? Ahoj, Čaute. Danielka, čau! No čau. Počkaj, sme tu všetci traja. Ježiš! Len oni nemohli, vieš, takže sme takto všetci traja. Ježiš, zlatý, Ježiš, to je tento môj diplom. No áno, lebo my budeme doma sušiť seredi. Ježiš, sušiť seredi diplom. A my musíme povedať, že kto k nám pristúpil do Ďakujem.
A to je Daniela Matušková, ktorá je fotografka a veľmi dôležitá v jednej takej krásnej veci, ktorú robí. Krásnej činnosti. Danielka, povedz. Pomocníček, občianske združenie. Pomocníček, občianske združenie. Povedz, že o čom to je a čo tam Adel v tomto združení robí. A prečo dostala diplom? Dostala diplomy, no. Áno, Adel je na diplomy. Áno. Naše občianske združenie pomáha detičkám, stručne povedané, s mozgovými poruchami. A robíme to veľmi aktívne a Adel nám často pomáha, takže teraz, keď sme mali výročie nášho centra, ktoré sme založili v Seredi a Adel nám ho krstila, tak my sme jej vtedy dali takýto darček, že diplom, lenže ona nemohla prísť, tak sme ho dnes doručili. Ale oni to robia, teda vy to robíte veľmi tak adresne. V podstate vy ste to začali robiť preto, lebo v Seredi a v okolí nebolo žiadne nejaké združenie, ktoré by sa týmto handicapovaným deckám venovalo. A je tam v podstate veľmi adresne možné zistiť, že komu tie peniaze idú a fakt je super, že baby robia koncerty, plesy, trhy, behy, nie? A z toho, kalendár a z toho zbierajú peniaze a reálne už za tie peniaze urobili také rehabilitačné centrum, kde vlastne môžu mamičky odniesť decka, sa tam s nimi cvičí, sú tam rôzne masáže, mamičky majú chvíľu čas pre seba, lebo však v podstate s tým dieťaťom musia byť stále v kontakte. Áno, 24 hodín. No a idú potom konkrétne peniaze, idú na konkrétne deti pre ich konkrétne potreby, čiže mne sa to veľmi páči, aké je to, že lokálne, že nie je to nejaká nadnárodná teraz organizácia, že nevieš, kde sa tam tie peniaze stratia, akože nechcem niekomu krivdiť, ale chápeme sa. Áno. No a že je to super a robia to fakt super s takým nadšením, no a transparentné. Transparentné, no a tak ja im tam chodím akože moderovať ples. A pomáha mi tam zohnať vždy nejakých interpretov, aby išli Spievať alebo tak. Krásne. A ja som videla fotky, Daniela ťa aj nafotila. Áno. A Daniela ťa nafotila, ty na tých fotkách, ty si bíla, nádherná. A ja taká chcem byť, tak Danielka mi slúbila. Nedá sa.